Čaute všetci v novom videu. Nový týždeň začíname robiť. Dnes mám palety pripravené veľmi skoro. Už mi volali, dokonca ešte ani ja nie som pripravený. Idem si pomalinky začať nosiť veci do auta. Ale musím znova doliať vodu do vyrovnávačky. Písali ste mi, keď som vravel, že zás mi zmizla tá voda, že asi dvaja, tuším, tam písali tesnenie pod hlavou. Viete čo, tak vám poviem, není to tesnenie pod hlavou, pretože my sme mali problém s tým, že prepúšťali dve podložky pod strekmi. Tu sa menili a pretekala tádeto nafta. Pretekala sem, bude to môcť vidieť, ale je to táto hadica. A tu je spojka, vidíte? A na tejto spojke, konkrétne na tejto zo spodu, teraz to není vidieť, ale tam sa tá voda tratí. Teraz som to zistil, keď som mal auto na kanáli a tam mi to slzí. Ono to netečie, že by bolo vidieť na prevodovke tú vodu, ale len to slzí. No a vyslzilo to tak, že momentálne tam máme minimum. Je to na minime a bolo to asi takto. Takže ideme doliať. No a budem musieť, keď sa vrátim, teraz bude krátky týždeň, lebo v piatok je voľno, takže vo štvrtok budeme doma. No a asi to budem musieť odniesť znova do toho servisu kamošovi, nech mi to dá dokopy, že chybu som našiel. Takže tak to spravíme. Budem ešte musieť aj olej meniť, už mi svieti servis na výmenu oleja, ale mám tam ešte 2500 km. To znamená, že to mám akurát tak na jednu točku, na jeden týždeň. Takže keď sa vrátim domov, tak sa bude aj olej meniť. Roboty bude dosť. Ale je sviatok, v piatok máme voľno, predĺžený víkend, takže dúfam len, že všetko sa stihne spraviť tak, ako sa to spraviť má. Dobre, OK. Som už na ceste na nákladku, palety pripravené, takže mal by som len nacúvať na rampu, nahodiť to tam a idem preč. Ale budem mať ešte jednu, niečo mi tam ešte našla do Rumunska, takže pôjdeme ešte naložiť. A chcel by som sa ešte vrátiť k tej vode. Páni, čo ste mi písali o tom, že tesnenie pod hlavou je treba vymeniť, tak keď je vadné tesnenie pod hlavou, tak tá voda sa správa trocha ináč. Tlakuje hadice, takto viete zistiť, že je vadné tesnenie pod hlavou, lebo hadice na chladenie by boli strašne natlakované a kamoš mal taký problém, tiež mal vadné tesnenie pod hlavou a tuším, že mu aj jedna hadica nevydržala a mu to strelilo. Takže vedel som, že tesnenie pod hlavou to nebude určite, lebo tie moje hadice sú v normálnom stave. To bolo aj asi, myslím, že jedna alebo prvá vec, ktorú som skúšal. A druhá vec je potom ešte, stane sa aj také, že môže vám vraziť voda do oleja alebo olej do vody. Takže aj toto sú príznaky prasknutého tesnenia pod hlavu. Takže s týmto som sa ukľudňoval, že som vedel, že nebude problém v tomto. Ale my sme tam mali problém ten, že tá nafta, ktorá kapala na tú hadicu, jak nám prepúšťali tie podložky, vlastne tá nafta tú hadicu rozleptala a preto to urobilo.
Takže toto bola vlastne tá príčina toho. No a potom ešte za tie korále by som chcel, lebo stále je to taká žhavá aktuálna téma. Písalo mi pár ľudí, že tie korále, ktoré mi zostali, čo ten pán sledovateľ nezobral, že by ich zobrali, ale tie korále sú predané. Takže momentálne ich už nemám, ale viem vám zabezpečiť, ako som povedal, korále, len mi momentálne aj teraz pravdepodobne budem kupovať jedny. Neviem ešte kade pôjdem a po ceste keď budú, tak kúpim teda jedny, no jeden pár, to znamená, že dvoje korále budem kupovať pre jedného sledovateľa. A kto chcete tie korále, tak ako som vravel, je treba sa so mnou spojiť, či už SMS-ku, telefónne číslo je verejné, mám ho aj na plachte, myslím, že je aj na YouTube, alebo SMS-kou, alebo formou Messengeru, alebo Instagramu, alebo ja neviem, proste WhatsAppu, napísať mi správu, že to chcete, koľko toho chcete a tak ďalej. A hlavne, ako som vravel, budeme to robiť tak, že ja vám dám číslo účtu, pošlete mi 20 € za jedny a až ja budem mať peniaze na účte, tak vám to viem potom zabezpečiť, viem vám to kúpiť a poslať. Poštovné sa platí pri prebratí zásielky. Takže asi takýto systém bude, čo sa týka týchto korálov alebo iných vecí, ktoré by ste chceli, alebo napríklad tie reklamné predmety, trička, hrnčeky a to všetko spojené s tým. Takže k tejto alebo k týmto témam by bolo asi všetko. Mám ponakladané všetko, trošku som aj čakal na tej druhej hodinu, lebo nemali pripravené, samozrejme, nič nového. No a dnes máme malú zmenu. Policajti tu stoja. A idem tankovať na inú benzínku, ako sme zvyknutí pred hranicou, a ideme aj na obe hraničné prechody na iné, to znamená, že aj na slovensko-maďarský, aj na maďarsko-rumunsky. Takže taká menšia zmena neuškodí po dlhom čase a budeme dnes tankovať na Shellke. Dobre, ide sa na to. Ešte vypnem klímu. Príšerne je dusno, 34 stupňov mi to ukazuje. Včera bolo 36 u nás. Fú. Človek vyjde vonku, ide odpadnúť. Takže diesel, tu máme diesel. Cena na Shellke 1,649 aktuálne dneska. 15 litrov som tam dal. Idem platiť. Na tejto hraničke úplne prázdno. Nikde nikoho. Jeden Poliak s dodávkou tam stál na osobnej, ale mali ho bokom. Neviem, čo vyviedol, ale vyzerá to tak, že on mal takú dodávku, čo vozí ľudí, 9 miestnú, pretože bola celá zasklená. Tie boky mala zasklené, nie plechové. Len bol tam sám šofér. Neviem, čo ho tam tak držali, len ani ho nekontrolovali, len dodávka na boku. A Rumun tam mal jeho dokumenty, lebo som videl. Tak neviem, čo vyviedol. Ja som prešiel bez problémov, samozrejme. Takže už som v Rumunsku. No a ideme ďalej. Jeden sledovateľ si objednal 2 kusy korálov. Tak idem mu skúsiť kúpiť. Len problém je v tom, že na tej hranici, kde som prechádzal teraz z Maďarska do Rumunska, nebola zmenáreň, alebo to bol diaľničný prechod. A neviem, či mi dajú za eurá, lebo oni moc tie eurá nechcú, Rumuni. Oni radšej tie svoje
Rony, tak skúsime napríklad tu a spýtam sa, či by boli ochotní to predať za eury. Sakra, ale rozbitá cesta tu je. Joj. No dobre, majú ich tam. Idem sa skúsiť pýtať. Tak, máme korále. Potom vám ich ukážem, čo som mu to kúpil. Celkom pekné sú. No a letí sa ďalej. Druhú vykládku mám veľmi zaujímavú a už mi tečú nervy pri tejto vykládke, pretože som už na druhej adrese, ani tu to není a mám ísť na tretiu kdesi adresu, kde si 15 km ešte odtiaľto z tohto mesta, takže už keď to tam nebude, tak normálne ešte vybuchnem. Sakra. Blbá adresa, normálne, že E301, E305, akože žiadna ulica, žiadne nič, proste hľadaj to ako chceš. A vravím, došiel som na jednu firmu, není to tam. Došiel som na druhú firmu, není to tu. Teraz zas niekde vyvolávali, zas ma posielajú niekde inde, už na tretiu. Tak ja neviem teda, keď inžinieri nevedia normálne napísať adresu, že kam sa má ísť. No dobre, idem skúsiť. Do tretice všetko dobre. Pravdepodobne som konečne na tretí pokus na firme, kde mám byť. Pozrite sa na to. Volvo elektrické. Stojí na rampe a už sa aj nabíja. No kam toto dojde, povedzte mi. To aby ešte jeden náves so sebou vozil batérii. Kam to speje tento svet, neviem. Dobre, mám rampu 13, idem ju hľadať. Celkom som sa tešil, keď v noci pršalo a ráno bolo tiež pod mrakom, tiež pršalo. V noci to bolo také vydatné, ale cez deň také akurát. A vravím si, konečne po týchto horúčavách príde trošku ochladenia, pretože už sa to nedalo vydržať. Ale momentálne som na takom úseku diaľnice, že je tu asi prietrž mračien, búrka a momentálne idem tak 30-40 a pozrite sa, prázdna diaľnica, všetko spomalilo, všetko išlo v odstavnom pruhu, dokonca niektorí aj zostali stáť, pretože taký silný lejak, toto už je dobré, ale pred chvíľočkou krúpy padali, takže až takto som si to nepredstavoval, že bude liať.
a dúfam, že je to len nejaký mrak a že z toho vyjdem. Hodín 43 minút nášho času. Toto je rumunsko-maďarská hranica. Ďalšie šialenstvo tu na. A dúfam, že už je toto posledný týždeň takéhoto návalu, takéhoto šialenstva, lebo že už všetci pôjdu konečne do tej svojej práce, do toho svojho bývania v tom Nemecku, Taliansku, Rakúsku, ja neviem kde, do Anglicka ešte chodia a ja neviem kde ešte títo Rumúni, že už sa to všetko vráti do starých koľají, lebo príšerné kolóny sú momentálne teraz. Musím čakať, nedá sa nič robiť. Tak budeme čakať. Ináč idem domov, idem do Sniny potom, takže vyspím sa doma a ráno potom pôjdem ďalej. Zás akože neponáhľam veľmi, ale toto mi uberá z môjho spánku, takže keď tu budem hodinu navyše, hodinu menej budem spať doma. Ja len dúfam, že sa to nejako pohne rýchlo a prejdem. Ja som tu pristavený, ako som zvyknutý, však na to svoje stále miesto, keď sem prídem. A mám ísť dozadu teraz, takže sa musím otočiť. Ja tu ešte dneska raz prídem večer. Ja aj zas ten pás. No neviem, či tu mám ísť, ale asi tu. Musím sa ich spýtať, lebo neviem. Nedostanem sa ja stade. Musím to obísť tu na. Som zvyknutý len hentam na tú jednu bránu stále. Teraz musím desi tu doľava, lebo tam majú ešte jednu veľkú bránu. Fú, a toto tu je čo? No sakra! Ty kokos. Tak som v čudu. Tak som sa z toho nakoniec aj vysomáril. Som to obišiel okolo, pretože tam sa nedalo prejsť. Kamióny tam nasekané. No dobre, vybavený som tu na. Letím ďalej po svojej robote. Počasíčko pod mrakom není horúco, čo je dobre, konečne včera riadna prietrž mračien, ako ste videli. A vidím, že aj u nás na Slovensku pršalo a je zamračené. Celkom príjemne sa pôjde. Myslím, že ani klimatizáciu nebude treba zapínať. Dobre, poďme ďalej. Pôvodne som mal v pláne inú trasu, ale musím to trocha zmeniť, pretože dnes som mal naplánovaný tak deň, že
z tej Sniny som mal ísť do Zlatých Moraviec, potom do Topolčian, z Topolčian na Liptov. Ale musím to otočiť, pretože keď som to tak rátal, tak tu na tom Liptove by som to asi pravdepodobne nebol stíhal, lebo oni sú tu dnes iba do 3. A pravdepodobne asi potom už majú voľno. Oni zvyknú tu narobiť do 10, ale neviem, zajtra je sviatok, tak ja neviem prečo. Proste povedal mi pán, že do 3 sú tam a ako to rátam, tak to rátam, nestihal by som to. Takže musím to urobiť tak, že idem teraz najprv tu ešte niečo naložím a potom pôjdem, vlastne to pôjdem opačne, potom pôjdem do týchto Topolčian a z Topolčian pôjdem do Zlatých Moraviec, z tých Moraviec potom pôjdem znova do Sniny a tam by som to už ukončil. No a zo Sniny pôjdem domov, takže predpokladám, večer budem doma. Netrúfam si povedať, že kedy, pretože v týchto Topolčanoch tam to je také troška o držku. Niekedy to vedia vyložiť do 15 minút a niekedy tam človek čaká aj hodinu, 2 a rekord ja tam mám, myslím, že teraz by som kecal 6 alebo 8 hodín. Bolo to v jednom videu, neviem presne v ktorom. Takže kvôli tomu, Zlaté Moravce mi neponáhľajú, tak asi kvôli tomu to urobím tak. No a v Snine potom sú mi tiež dlho, tam sú vlastne non-stop, tam sa robí na 3 smeny. Takže toho sa neobávam. Takže kvôli tomu to musím spraviť takto, no. Chlapi tu na ma už budú čakať. Volal som pred chvíľočkou s pánom, takže budú tam. Je to pripravené a nemal by byť tu na žiaden problém. Nový koberec tu natiahli na tejto ulici. Som v Topolčanoch. Musím sa ustrojiť teraz, pretože tu je treba topánky s oceľovou špicou a reflexnú vestu. Pozerám, že ani skoro není kde zaparkovať. Pracuje sa tu. Tak to odstavím takto na bok. No a idem sa obuť. Ja to vlastne musím aj motor vypnúť, pretože topánky mám zamknuté. No, tu je teraz chaos, sakra. Trocha zmetku tu pred touto firmou, ale to len teraz, kým robia tú cestu. Kamión tu nemal nikde odstaviť, toho museli pustiť, lebo by to tu všetko zablokoval. No a ja som zvedavý, že koľko tam toho bude mať. Idem až úplne dozadu. To sú nakládky tu na. A vykladá sa vzadu. Zatiaľ je to dobré. Zatiaľ je to stále dobré.
idem sa nahlásiť s papiermi, uvidíme. To je jeden, ale on vykladá asi tu naľavo. No, není tu nikto. A neviem, čo tento kamión tu ide robiť. Kolega, ideš na rampu? Sem ideš? Tak počkávam, nech mi uvoľní miesto. Lebo ja neviem, na ktorú mňa pošlu. No, nech ide. Všetko zapratané tu majú. (32, 31) je voľná, tak dám sa na jednu z nich a dúfam, že nebudem to musieť prestaviť. Zatiaľ nejdem cúvať až do konca, lebo fakt neviem, na ktorú ma dá. Nechám to tak a idem s papiermi. Mal som šťastie, pretože nacúval som na rampu a prišla ďalšia dodávka, ktorá čakala tiež na tú rampu, vedľajšia rampa asi nerobila. Tak som vyložený. Prebehlo to hladko. Idem ešte tu na kontrolu na vrátnicu. Tu mi musia pozrieť dozadu, mám to otvorené. Zdraví, máte otvorené? No a pálim potom do tých Zlatých Moraviec. Majte sa. Do hodinky by som mal byť tam, takže žiaden problém. Ideme. Dnes mám taký nabitý deň, aj celkovo. Vám normálne nestíham ani tie korále ukázať, jaké som kúpil pre toho nášho sledovateľa. Ja si myslím, že sú pekné, mne sa osobne páčia. A potom, keď bude trošilinku čas, keď budem, ja neviem, možno kávu variť o 5, tak budem stáť, tak vám ich ukážem, tie korále, aby ste videli, čo som mu to kúpil. Konečne pauza. A idem vám tie korále ukázať. Je tu dosť veľký ruch. Tak, nebudem vyberať aj tie druhé, tie sú tu na, lebo však oni sú rovnaké. No a takto ich idem vonku. Takto ich rozťahnem. Ja mám takéto a tieto sú takéto. Obidvoje celkom pekné tiež. Takže asi takto, pán si objednal, poslal peniaze na účet, peniaze prišli, takže má korále 20 €. No a ostatní, kto máte záujem, takisto môžete mi písať, môžete mi volať.
dohodneme sa na tých veciach a môžem vám to potom zabezpečiť. Idem variť kavčo, lebo je čas 15 hodín, neviem, 20 minút, myslím, že je momentálne. Takže akurát sa môže ísť variť káva. A čo sa mi stalo, taká malá nehoda, zabudol som si čajník tu na tejto zábrane. Samozrejme, pohol som sa, to bolo ešte v Rumunsku. Čajník mi spadol, no a urobilo mi to toto. Tak teraz neviem, či prevrtám tu na dierku do toho naprieč, prišroubujem to, alebo si kúpim nový. Sám ešte neviem, uvidím. Keď sa budem nudiť, tak ho opravím, a keď sa mi nebude chcieť, tak ho opravovať nebudem a kúpim nový. ...22.17, hotovo, Fajront. 21.48 tuším, som došiel, ale akurát sa išli meniť smeny, tak som musel čakať. Pani majstri si preberali smeny, potom vozičkár došiel, vyložil ma, no a pán majster mi potom potvrdil papiere. Takže idem ešte tu na OMVčku, idem si natankovať doplná nádrž, doplná bandasky. A pôjdem domov. Zajtra je piatok, voľný deň a zajtra budeme meniť olej, lebo už mám termín. Neviem, koľko som prešvihol kilometrov, ale upozornilo ma to niekde na východnej alebo pri vážci niekde tam, že už je treba vymeniť olej, že akurát presne na tom bode alebo na tom mieste. Takže možno nejakých 200 km tam bude mať navyše. Aj to nevadí, zase až tak to není strašné. A dúfam, že ma nebude chcieť pozerať dozadu, lebo som to neotvoril. No dobre, ideme. Takže natočíme ešte zajtra niečo okolo tej výmeny oleja a pozrieme sa na tú hadicu, kde nám tečie voda. Skúsim vám to ukázať, kde presne sa to deje. Zajtra budem volať tomu svojmu kamošovi, lebo nevie, že či bude mať v sobotu čas, že či to urobíme tú sobotu, ale bolo by dobre, keby sa to urobilo. Ako zás ono, není to žiaden extrém, ale je to treba spraviť, no. Takže zajtra ešte budeme trošku pokračovať. Ináč videjko bude krátke tento týždeň, pretože v podstate ani nebolo také čo točiť, všetko je okolo. Nebolo tam nič také významné. Takže asi tak. Piatok ráno. Idem ten olej vymeniť, jak som vravel. Ešte musím zistiť kilometre, koľko som najazdil cez. Ale musím auto dať na kanál a tu musím opatrne. Motor už mám aj celkom zahriatý, teda aspoň dúfam, lebo už mi tu chvíľku beží. Tak, ešte troška cúvnem. Hádam aj stačí. No. Neidem ani dole pozerať, lebo určite je zahriatý ten motor. Bodička znova troška klesla. Není to nič strašné. Keď som odchádzal z domu, zas to bolo potiaľto. No a Rumunsko a späť. Tam som koľko spravil kilometrov teraz?
2433 za tieto 4 dni som spravil tak, že necelých 2500 km a kleslo to odtiaľ, tak je medzi maximum a minimum, takže nič hrozné. Dobre, pripravím si tu na veci a pôjdem dole do kanála. Tak, som dole, spravíme takú malú vizuálnu kontrolu, ako stále. Pozerám sa na nápravu, či náhodou není niekde nejaká manžeta prasknutá, či není čep povolený a tak ďalej. To je na jednom kolese. To samé potom robím na druhom kolese. Či není tlmič vytečený náhodou, keď človek skočí do diery. Takže takéto vizuálne kontroly sa robia stále. No a tu na klíma kompresore mi tečie tento ventilok. Ten budeme meniť teraz. Má ho už objednaný kamoš. Mi to vravel, dnes budem s ním znova volať. Takže motor od spoda vidíte asi takto. Prevodovka suchá, olejová vaňa, suchučka. No a ešte sa pozriem takto dozadu vizuálne, či je všetko OK. Toto je nádrž. Hej, a teraz z tejto strany zozadu, zo zadnej časti motora sa kukneme. Vyzerá to asi takto. Tu je tiež všetko dobré. No a teraz vám ukážem tú vodu. Pozrite sa, vidíte? Tu na to slzí. Táto hadica bola robená a tu v tomto bode, neviem, či to dám tak, aby to bolo vidieť, tu v tomto bode to tečie. Je tam zelené, taká palina, tady to uteká, ako ona netečie, boh vie ako, že by to bolo niečo extra, ale vidíte sami, slzí to. No a uberá to potom na tej vyrovnávacej nádržke. Takže toto sa bude musieť ešte potom nejako prerobiť. Tak idem spustiť olej. Ja mám ten svoj špeciálny kľúč. Tu ho mám. Takže aj tento. OK, povolené. Trošku to pridvihnem. Zvoní mi telefón, no ale teraz ja nejdem hore dvíhať ten mobil. Takže vypustíme olej a nech mi to tu pomalinky tečie. A ináč, už som to vravel zo párkrát, ale keď sa vymieňa olej, tak ja potom ešte vymieňam aj tieto podložky pod skrutku. Mám ich nakúpených dosť a stále to potom pri každej jednej výmene oleja vymieňam aj tie. Takže páni, kto si budete meniť olej a neviete o tom, tak je dobre aj tieto podložky stále pri každej výmene oleja na týchto výpustných skrutkách vymieňať. Dobre, olej nech mi tečie pomalinky. A ja idem na chatu, mám tam ešte nejakú robotu na hodinku, možno na 2. Takže za ten čas, jak to bude stekať, si ja pôjdem porobiť ostatné veci a potom budeme pokračovať v tejto výmene oleja. Ešte pozrieme tie kilometre, mal som 685, 690 pri výmene. To znamená, že 20 000 km, ja to mením po každých 20 000, tak keď pripočítame, tak má vychádzať 705, dajme tomu, že 700. 705, 700 a ja mám 705, 119, takže vlastne ešte sme ani neprekročili ten limit. Je tam ešte koľko, 600, 500 aj niečo kilometrov, do 600 kilometrov tam ešte máme, ale už keď som tu,
takto hneď vynulujem ten servis, lebo vidíte, on mi tu už svietil potom, že je treba vymeniť olej. Takže na tých miastach zmiaň olej. Vidíte, tuto mi tak píše. No a idem to vynulovať. To sa nuluje vynulujeme aj tieto kilometre. To sú týždenné. To sa nuluje každých 40 000 kilometrov. Takže skúsime to vynulovať. Viem, že to sa na dve výmeny. Tak, teraz to... Aha, ešte nie, nepotvrdilo to. Takže ešte raz. Na 40 000 to znamená, že mám to na dve výmeny a takto si to viem tiež kontrolovať. Tak, teraz. Teraz to tam máme na 40 000 vynulované. No a ten servis potom by po naštartovaní mal zhasnúť, lenže teraz to samozrejme nemôžeme štartovať, pretože olej je vypustený. Ale ja si to viem kontrolovať potom na tom počítači, ale samozrejme vravím, píšem si, každú jednu výmenu si píšem tu na, takže teraz sa menil, dajme tomu 7. mesiac, sa to vymienialo, no a 2023 685, 690, takže robíme tak 10 000 km mesačne, takže každé 2 mesiace zhruba sa ten olej vymieňa. Dobre, nech to tam tečie a ja to potom dorobím. S tou výmenou oleja sa mi to troška predložilo, pretože mal som ešte iné roboty. A boli sme aj na hokej. Takže musím to dokončiť až teraz. Potom zajtra mám zase celý deň úplne nabitý. Takže kvôli tomu takto. No a idem, mám už vymenené, alebo respektíve od spodu je to hotové. Mám tam vymenený olejový filter, spodný šrob je zatočený, podložka je tam daná nová. No a idem už iba naliať tento olej. A zapíšem iba do zošita, že bol vymenený a kilometre. A pôjdem pomaly spať, pretože no, tu mi dochádza batéria. Mám ju slabú už. Niekto mi raz, viem, že písal, lebo ja som spomínal, že to nalievacie hrdlo je dosť také blbé, že pomalinky tu stieká ten olej. A niekto mi tam písal, že je treba otvoriť a povoliť mierku. Lenže to je úplná blbosť toto, akože povoliť a otvoriť túto mierku, pretože ja som sa trošku nad tým aj pozastavil a pousmial, pretože ono to je tak. Viete, ľudia, ja s týmito autami robím už nejaký ten piatok, ako nejdem sa chváliť tu na, ale takéto poznámky a takéto rady, niekedy sa fakt na nimi troška aj pousmejem. Ono, nalievacie hrdlo je tu na. Z tohto nalievacieho hrdla, keď si všimnete, ide hadica. To je táto tuna. Ide sem a tuto je už mierka oleja. A táto mierka oleja sa končí tu. To znamená, že vlastne stade to z tejto hadice už potom steká do tejto mierky olej. Lenže ja neviem, čo proste sa dá akože vyriešiť tým, že ja povyťahnem túto mierku oleja, keď vlastne táto hadica, čo už ide do motora, ide stekať olej, a táto hadica, kde to nalievam, sú rovnakého priemeru. To znamená, že ja keď lejem olej z nalievacieho otvoru do tejto hadice a tade mi to steká,
rovnakým priemerom, ako je táto hadica, je tento priemer. To znamená, keď to nestíha tade, tak to nebude stíhať ani tade. A keď to nestíha ani tade, to znamená, že ten olej mi potečie tadeto, ako je ukončenie tejto mierky, mi potečie vonku. Takže tu sa tým nič proste nevyrieši, keď vyťahnete tú mierku oleja, absolútne nič sa tým neporieši. Lebo tieto hadice sú obe rovnakého priemeru. Kebyže táto hadica bola o niečo väčšieho priemeru, tak dobre, pochopím to. Ale oni sú rovnakého priemeru, takže tu sa absolútne nič s týmto nevyrieši, keď ja povyťahnem alebo nepovyťahnem túto mierku oleja. Proste ten olej bude stále stekať iba rovnakým tokom. A hovorím, ešte si poškodím tým, že keď ju povyťahnem, tak ten olej nebude stíhať pretekať do motora touto motorovou hadicou a on mi vytečie proste vonku na ten agregát, na ten motor. Takže asi toľko, keď si niekto myslí, že je treba povyťahnuť hadicu, mierku oleja, že to potečie troška skôr. Ono to nepotečie troška skôr. Proste jednoducho to nepotečie a s tým nič nenarobíte. Takže je treba len mať trpezlivosť, je treba len pomalinky nalievať ten olej. A on tam síce pôjde, hej, ale jednoducho proste pôjde pomalšie. S tým sa nedá nič robiť. Takže idem sa si trocha pohrať. Idem to pomalinky nalievať, ináč obsah alebo objem toho motorového oleja tu je v týchto mástroch, alebo v tomto konkrétne mástri je presne 8 litrov. Takže dve bandasky tam dáme, jedna bandaska má 4 litre, mám tu dve bandasky, takže rovných 8 litrov keď tam dám, tak by malo byť akurát po maximum toho oleja. No a potom sa ešte o tom presvedčíme tak, že naštartujeme auto, nech ten olej vsiakne do kanálíkov a nech vlastne potiahne aj do olejového filtra, aby bolo všetko naplnené. A chvíľinku počkáme a potom to zmerám. Tak, olej doliatý. Idem to štartnúť. Nech nám to vsiakne. A mal by aj ten servis zhasnúť, ak nie, tak no, už to zhaslo. Vidíte, ak je tam olej, tak už to zhaslo. Olej OK, je tam plná mierka, ako vidíte. Takže vsiaklo to. No a ešte vypnem motor, chvíľočku počkáme a samozrejme zmerám to ešte manuálne, pretože počítač je počítač však a manuál je manuál a ešte musím potom, ja myslím, že stačí ešte tie kilometre zmazať, ktoré si píšem tu na a napíšeme tam nové, aby som vedel, aby som mal o tom prehľad, že kedy sa ten olej menil. Takže staré kilometre mám zmazané a dnes máme 1.9., takže napíšeme 09/23 a kilometre ešte 705 120 dáme. Takže 705 120, OK, kilometre mám poznačené, takže to je v podstate všetko.
No a tu by sme aj toto videjko ukončili. Idem to ešte upratať, olej, starý olej musím naliať do zberného suda, kde to nalievam, upracujem to starý filter, potom tu mám ešte golu, tu upracujem, auto musím vyťahnuť vonku z kanála, pretože zajtra nás tu čaká táto Octavia na čistenie, tá pôjde do garáže, garáž potrebujem uvoľniť. No a v podstate toto by bolo z tohto týždňa aj všetko. Vidíme sa až v útorok, alebo v podstate možno, že niečo natočím ešte v pondelok, ale do Rumunska sa pôjde až v útorok, pretože mám také avízo, že tovar bude pripravený až v útorok. Budúco týždňové videjko bude len veľmi krátke, lebo pôjdem iba na otočku, pôjdem na prázdno domov, potrebujem byť doma. Máme niečo, takže musím byť doma. No a toto videjko, keď sa vám páčilo, dajte nám lajka, prihláste sa nám na odber, budem sa tešiť. Prajem vám krásny víkend, ja ho budem mať nabitý, pracovný. Je toho dosť veľa tento víkend, takže mám sa na čo tešiť. No a vy si ho užite, dúfam, že ešte bude slnečno, dúfam, že ešte bude teplo tento víkend. Takže majte sa pekne, čaute.